preto každý z mojich synov dostane takú časť majetku, akej hodnoty si ženu vyberie. Ja, kúpec Dávid, tak som sa rozhodol a taká je moja posledná vôľa. Pristúpime teda k naplneniu jeho vôle. Ale tvoj otec myslel manželku, chlapče. A? To je moja manželka, pane. Ruzana. Vdova po najbohatšom kupcovi v krajine. Dcéra jedného z príbuzných kniežaťa. Jej majetku sa nevyrovnalo žiadne veno. Iba jej pôvod bol hoden postavenia nášho rodu. Len ona bola vhodnou nevestou do tohto domu. Dlho. Veľmi dlho som blúdil krajinou, než som napokon vysoko v horách našiel šťastie svojho žitia, ach Tamar. Je krásna, nežná a pracovitá. Ale jej najväčším darom je jej múdrosť. Ach Tamar. Je mojou ženou. Peknú, peknú ženu si si vybral. A akého je pôvodu? Jej otec je pastier. Tak, pastier. No a aké veno jej otec dal? Nepýtal som veno. Ale na cestu nám jej otec dal 3 medenáky. Veno! 3 medenáky? No, tak taký bude i tvoj podiel z otcovho majetku. Pripravila som ti raňajky, milý môj. Hej, Karen, zdá sa, že nemáš čo robiť. Hm? Polovicu vlny si už mohol mať skupinu, keby si bol vstal, ako sa patrí. Na toto som vás dodo bude prichýli, robota čaká. A tvoja žena nech urobí všetko, čo sa patrí, a potom nech konečne začne vyšívať. Spochabil si, či čo? Ha? Počuješ ma?
No čo mi tu vyvreskuješ pod oknom, milý môj? No čo mi tu vyvreskuješ? Myslíš si, že mi nestačí, že som si vzala za muža neschopného holobriadka? Ešte ma budeš budiť, hoci slnko dnes ešte poriadne na oblohu nevyšlo? A? Čuš, čuš, počuješ, čuš! Dávno si mala vstať, rozumieš, vstať? Kde si? A postala celú muža! Keby som poriadneho muža mala, aj by som sa poriadne o neho starala. Lenže ja mám neschopného kučeravého holobriadka. O obchody sa nestaráš, nestaráš! Nebyť môjho majetku, dávno by sme na psi 30 vyšli. Ty ešte tak moje zlato počítať. A na tú malú, okatú, vlasatú opicu vodne v noci oči vyvaľovať, na to ťa je. A je moje zlato viac tvoje pasty neubiť. Ty! Moje zlato si viem spočítať, až to na mne je môj! Šikovná. Práca slúžok nie je pre tvoje rúčky. Tie by mali ľudia obdivovať pre krásu. Som šťastná, keď niekto ocení ich prácu. Šťastná? Akéže je to šťastie, ja by som vedel urobiť. Ja som šťastná. Mám muža, ktorý si vzal mňa. A nie môj majetok. Najjasnejšie knieža, Samvel. Sa zastavilo unavené z polievačky. U tvojho otca som býval vítaným hosťom. Tento dom, vznešené knieža, bol a je pre teba vždy otvorený. Zvesť o smrti tvojho otca ma veľmi zarmútila. Vždy si vás veľmi chválil. Teba i Karena. Moja žena. Vidím, že si vychoval dôstojných nástupcov. A kde je tvoj brat? Odpusť, vznešené knieža, len dám príkaz, aby sa dobre postarali o tvoj sprievod. Ako sa ti darilo na poľovačke? Ani sa nepýtaj. Dozvedel som sa, že do mojich lovíšť zablúdila vzácna líška. Tí, čo ju videli, a nebolo ich mnoho, tvrdia, že je to mimoriadne vzácny exemplár. Ktorý by vznešené knieža chcelo mať vo svojom zverinci. Ale odkiaľ to vieš? Že si milovníkom zvierat vedia všetci. A o líške, ktorá mimochodom prináša šťastie, kto ju má, viem od svojho brata. Tvoj brat vie niečo o tej líške? Kde je? Veď práve. Myslel som, že si ho možno zazrel v lese. Čo by robil vážený kupec v lese? Vznešené knieža, nerád by som znepokojil tvoj sluch nepríjemnou. Vrav. Môj brat Karen sa neveľmi venuje kupeckému remeslu. Väčšinu času trávi v lese alebo vykladaním o tom, že... Tak o čom?
že keby chcel, ulovil by ti tú líšku bez zbrane a priniesol by ti ju na kniežací dvor. Všetko som stihol. Vitaj v našom dome, vznešený Samvel. Knieža najjasnejšie. Dozvedel som sa, že si sa začal venovať lovu. Karen. Nuž do týždňa mi chytíš tú líšku, čo mne po tri razy unikla, a privedieš mi ju na kniežací dvor. Ak to dokážeš, môj obdiv a priazeň ťa neminú. Ale ak si sa iba chvastal, zavriem ťa do klietky na miesto nej. Karen, milý môj, netráp sa tak veľmi. Veď nie takej biedy, z ktorej by pomoci nebol. Ak kniežaťu tú líšku neprivediem priamo na dvor, tak... Videla som ju. Ešte tam u môjho otca. Ale... Videla som ju. Vieš iste, že je to tá, čo chce knieža? Viem. Je zvláštna. Najmä velikánskymi ušami. Bojí sa ľudí, ale neodolá ma škrtám. Miluje sladké datle. Každý deň v týždni zoberieš za hrst datlí a vysypeš ich na breh horského plesa. Tam predsa chodí líška piť. Na siedmy deň nasypeš datle do košíka a keď líška príde, jednu jej podáš. Líška pôjde za datlami, kam budeš chcieť. Privábíš ju do kniežacieho paláca. Dobre si mi poradil, Ruben. Tvoj brat, ako vidíš, mi tú líšku priviedol. Slová, ktoré ma roznevali, podporil činom, ktorý vyvolal môj obdiv. No a teraz mám najkrajší zverinec v okolí. Vďaka ti za tú radu. Nuž, poradi v tomto. Vyber pre svoje knieža. No. Prevzácný je tvoj zverinec, pane. Ale môj brat Karen tvrdí, že ti chýba v ňom čosi, čo sa ti nikdy nepodarí získať. A že keby chcel... Keby chcel, tak čo? V tvojom zverinci ti chýba lev. V našej krajine predsa lev nežije. Nežije. Ale môj brat Karen tvrdí, že... Karen, syn kupca Dávida, nech i hneď príde do paláca. Priťažkú úlohu pre teba vybral on, vznešený Samvel, brat môj. Veď leva v našej krajine ešte nik nevidel. Nie to, aby ho priam do paláca mohol priniesť. Ale prečo? Prečo ma trápi úlohami? Prečo sa ma chce zbaviť? Odkiaľ to mám vedieť? Tak preto smutíš, muž môj. Preto ani jeden úsmev ti nezjasní tvár. Si dobrá žena, Achtamar, ale v
tomto mi neporadíš. Rozprávala som ti predsa o levici, ktorá utajená pred ľuďmi. Žije vysoko v horách, kde môj otec pasie svoje stáda. Myslel som si, že je to rozprávka. Ale levica tam naozaj žije. Každý rok má jedno mláďa, ktoré zmizne nevedno kam. Hovorí sa, že kto levici mláďa odvedie, získa silu a smelosť leva. Kto levici odvedie levíča, už vlastne silu a smelosť leva má. Iba smelosť a sila nestačia. Treba bystrý ľudský um. Um? Ty si múdry muž môj. A ja ti ešte poradím. Musí sa ti podariť levicu prekabátiť. Dobre ma počúvaj. Drahý môj muž, no čím dlhšie si mi na svete, tým menej rozumu máš. To isté aj ty sám uznáš. Však, ak to takto pôjde i naďalej, napokon by som musela žiť s úplným hlupákom. A to by som veľmi nerada. Závisť ti čoraz viac zatemňuje rozum. Myslíš si, že o ničom neviem? O čom to? Závidíš bratovi ženu. A pri tom nemáš taký poklad. Jak to nevieš poceniť? Závidíš mu. Úsmevnosť. Húževnatosť. Pracovitosť. Sliedíš za jeho krokmi. Počúvaš pod ich oknami. Je to môj dom. A v ňom si môžem robiť, čo chcem. Počkaj. Aby bolo jasné, dom je môj. A viem, že z večerných rozprávok Aktamar spriadaš nesplniteľné úlohy pre Karena. Usie slúžky šepcú o tom, že donášaš jasnému Samvelovi. Áno, je to tak. Chceš sa zbaviť brata. Chceš sa zbaviť brata. Mlč, mlč. Ja ťa chápem, ale nesmiel by si to robiť tak hlúbo. Si sa opovážil o takomto čase. Odpusť, odpusť, vnešené knieža, odpusť, veľký Samvel, nikdy by som sa nedovolil. Ale musím ťa varovať. Ty mňa? A prečím? No, môj brat, Karen, ktorého si tak štedro obdaril svojou priazňou a bohatstvom. Priviedol a daroval mi, čo iní nikdy nevideli. No. Veď práve. A teraz tvrdí, že nevládneš dosť múdro a spravodlivo. Čo? A že tvoja bystrosť vladárskému umu nestačí? A chce ťa vyzvať na skúšku múdrosti? Tie slova si žiadajú trest smrti, vysokoctený pani. Mohol by som ho dať popraviť. Ale tým by som iba potvrdil jeho slova. Nech do rána príde do paláca. Dozvedel som sa, Karen, že pochybuješ o mojej vladárskej múdrosti. Vraj si chceš so mnou zmerať bystrosť svojho umu. Nikdy by som sa neopovážil. Dám ti tú možnosť.
Vážím si tvoju šikovnosť a možno si budem i tvoju múdrosť. Dám ti 3 úlohy. Ak všetky 3 splníš, alebo vyriešiš spôsobom vladára, staneš sa vládcom tejto krajiny. Ale ak čo len jednu nesplníš, alebo priznáš svoju nemohúcnosť, vydám ťa smrti. Nezďaleko tvojho domu sa rozprestiera les. Do zajtra večera ten les vyrúbeš, drevo spracuješ, z najkrajších kusov zhotovíš truhlicu a vyslanú kožušinami zvierat z toho lesa mi ju sem zajtra prinesieš. Už sa nebudeme dlho tešiť za seba. Má ani hľadieť na seba. Ach, Tamar moja. Ale tá úloha sa dá vyriešiť. Ale musíš skoro ráno vstať a vybrať sa ku kniežaťu. Dáš mu hrudu rudy a povieš, že rád splníš jeho rozkaz, ale nech ti do poludnia z tej rudy železo získa, dá z neho sekeru ukovať, aby si ty do večera mal čím ten les vyrúbať. Ale veď... Ale si... už sa netráp, milý môj. Ráno musíš skoro vstávať. Nie, hlúpy môj národ. Úlohu si splnil. Taká je reakcia vládcu. Teraz ti zverím toto vajce. Je jediné na kniežacom dvore. Polož ho pod sliepku, nech ho vysedí. Kúra, ktoré sa z neho vyliahne krm tak, aby do zajtra večera znieslo toľko vajec, aby si nimi nakrmil môj knižací dvor. Inak ťa trest neminie. Celý knižací dvor. Na svitanie. Hodne z jasnému Samvelu. Odpust, najjasnejší Samvel, že ruším tvoje sny. Ak chcem splniť tvoju úlohu, musel som ťa zobudiť. Inak by si nestihol zasiať toto zrnko prosa, do obeda zobrať úrodu, vymlátiť a zrno mi poslať, aby som mal čím zasýtiť to kura, čo sa vyliahne. Máš ženu, Karen, však? Mám, jasný Samvel. A ako sa volá? Ach, Tamar. A aká je? Pekná alebo škaredá? Hlúpa alebo múdra? Je to najkrajšia, najlepšia a najmúdrejšia žena, aká kedy kráčala po zemi. To si myslí každý zalúbený muž o svojej žene. I túto úlohu si zvládol ako vládca. Ale ak je tak, ako vravíš, k tretej úlohe priveď so sebou i svoju ženu.
Dve úlohy si splnil, Karen. Teraz by som o teba potreboval radu. Keď som bol malý chlapec, dal otec osedlať dva kone a zobral ma so sebou na cestu. Šli sme dlho. A on mi stále neprezrázal, kam sme sa vybrali. Až zrazu zastal uprostred hlbokého lesa a požiadal ma, aby som utíšil jeho hlad a skrátil túto dlhú cestu. Ibaže ja som nevedel ako. Zbrane ani jedlo sme so sebou nemali a aká má byť dlhá naša cesta, som netušil. Dodnes ma trápi, že som nevedel otcovi vyhovieť. Otec zomrel a ja som neprišiel na to, čo chcel. Bo ani moji radcovia na to nevedia prísť. Neporadíš mi? Karen? Každé trápenie má svoj koniec. Každá bolesť sa raz skončí. A každá otázka raz nájde svoju odpoveď. Ale možno ty, Achtamar, žena Karenova, by si vedela pre mňa radu. Dva razy si múdro poradila svojmu mužovi. Tretí raz? Poraď nám obom. I také múdre, skúsené a spravodlivé knieža, ako si ty, najjasnejší Samuel, sa radí s tými, ktorým dôveruje, na ktorých pomoc a lásku sa môže spoľahnúť. Nuž pokúsim sa teraz poradiť tebe. Ako som poradila aj svojmu mužovi, keď sa jeho láska na mňa obrátila. Aby si zahnal svojmu otcovi hlad, mal si tabakom naplniť fajku a podať mu ju. No, pofajčil by si a na hlad by zabudol. Keď ti prikázal, aby si mu skrátil cestu, mal si mu začať rozprávať niečo zaujímavé. Pričom by zabudol na únavu i na čas. Taká je moja rada, pane. Naozaj nie si hlupý, Karen. Keď si spomedzi toľkých žien dokázal vybrať tú, čo oplýva nielen krásou, ale i múdrosťou. Vyhral si. Pretože s ňou po boku by si asi vládol múdrejšie ako ja. Ale ja nechcem vládnuť. Nikdy som netúžil pomoci. S úctou sa korím pred tvojim umom a spravodlivosťou, knieža. Ale prečo si myslíš, že som sa chcel porovnať s tebou? Prečo mi neveríš? I múdry sa môže pomýliť. A spravodlivý sa dať na chvíľu zviesť z cesty. Ale len na chvíľu. Verím ti. A preto ti splním akékoľvek želanie. Bravo. Vládni i naďalej. Spravodlivo ako doteraz, najjasnejší Samuel. Len už nikdy nežiadaj od svojich poddaných to, čo nevládzeš urobiť sám. Ruža! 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 Ruža!